Dobrý deň. V tomto videu by som rád ukázal, ako je teraz v Mozigo urobené hľadanie kešiek podľa mapy, či už podľa oblasti, ktorá je vytýčená priamo na obrazovke, alebo potom podľa nejakého územia, podľa administratívneho členenia. Vychádza sa vždy z OSM map. Takže vždy je to realizované pomocou tohto batona na mape. Keď na to kliknem, dostávam takzvanú filtračnú obrazovku, kde keby som chcel hľadať kešky, ktoré sú na tejto obrazovke, tak jednoducho mám tu navolené Mapbox, čiže hľadám podľa hraníc tej obrazovky, tak dám hľadať. A všetky tie kešky, ktoré sú teraz zobrazené na tejto obrazovke, tak sa stiahnu sem do tohto zoznamu. Dobre, takže to je tá najjednoduchšia metóda. Ďalšie možnosti sú skryté cez tento výberový zoznam, kde podľa domácich súradníc sa nám tu objaví najvyššia vrstva alebo najvyššie územie štátu, v ktorom máte home koordináte. V tomto prípade je to teda Slovensko a dajme tomu, by som chcel pre územie východného Slovenska a pre územie Košiciach. Sú tu v Košiciach sú 4 okresy. A v týchto 4 okresoch by som, dajme tomu, chcel stiahnuť kešky z tohto územia. Všimnite si, že toto je vykreslené obyčajným normálnym písmom, nie boldom. Znamená to, že počítač nemá súradnice obrysov tohto územia, preto musíme si tie súradnice nechať stiahnuť. Takže pravým stlačením tlačítka dostávam ponuku a vyberiem si stiahni hranicu tohto regiónu. Počítač teraz cez webovú službu sa pokúsi stiahnuť dáta. Nie vždy sa mu to podarí na prvýkrát. Uvidíme, ako dopadneme teraz. No, je to tak, že na prvýkrát sa to nepodarilo, takže nič sa nedeje. Skúsime požiadavku zopakovať. A na druhýkrát sa nám to teda podarilo. Vidím, že tučným písmom už k dispozícii je toto územie. Nechám si ho vykresliť na mape. Ale to je nejaké maličké. Chcem väčšie, kde bude viacero kešiek, pretože chcem demonstrovať využitie obchodného cestujúceho. Takže napríklad skúsim Košice Staré mesto. Takže stiahnem hranice tejto oblasti. Podarilo sa, dám nakresliť. Takže toto územie je už trošku väčšie. A teraz z tohto územia chcem získať kešky. Tak
jednoducho musím vybrať nie Mapbox, B-Box, ale podľa ID. Čiže podľa tohto ID Košice, mestská časť, Staré mesto sa budú hľadať teraz kišky. Takže mám tu stiahnuté všetky kišky z tejto oblasti. Chcel by som teraz len robím také demo, takže vyberiem všetky kišky z tejto oblasti, tradičné, a skúsim všetky tieto kišky naplánovať a vyhľadať v obchodnom cestujúcom. Ale dostávam správu, že vo vybranom zozname sú kišky s neplatnými súradnicami. Boli odznačené. Skús to znova. Áno, tieto kišky, ktoré tam boli zaradené, sú pravdepodobne prémiové kišky a ja teraz toto všetko skúšam na cvičnom NIKu, ktorý má len basic členstvo. Takže zopakujem požiadavku, iba vybrané a znova návrh naplánuj odlov obchodného cestujúceho. Tak teraz sa to už podarilo a program tieto kišky naplánoval alebo plánuje trasu zatiaľ vzdušnou čiarou, čiže vlastne len určuje poradie, v akom je vhodné ísť na tieto kišky. Takže mi tu vykreslil poradie 1 až 12, tuto to ukážeme aj v zozname. Čiže on z toho pôvodného zoznamu tie 2 či alebo 3 kišky, ktoré tam boli, vyradil. A sú tu, to budú pravdepodobne prémiové kišky, ktoré bežný geocacher nemá ako získať ich súradnice. Takže teraz by som chcel na pešo vyhľadať trasu pomedzi týchto 12 kišiek. Toto teraz rozdelenie alebo hľadanie je nastavené tak, že teraz nie sú vzdušné vzdialenosti, ale cestné alebo teda pešou chôdzou, ktoré sú získané, zotriedené, a vidím, že našiel takúto kombináciu alebo takéto poradie medzi jednotlivými kiškami s celkovou vzdialenosťou 7,7 km. Keď sa na to pozriem na tejto mape, tak to vyzerá takto. Keď sa pozriem na to v Groundspeak mape, tak je to takto. Najrýchlejší spôsob, ako teraz sa zbaviť tohoto, alebo vymazania, vyčistenia tejto mapy, je, že dám pravé tlačítko myšky a použijem reštart mapy. Tým sa všetko vymaže a mám vyčistenú mapu. Takže to, čo som chcel demonstrovať obchodným cestujúcim, už považujem za vyriešené. Teraz ešte som zabudol, alebo chcel by som ukázať, že tú trasu, ktorú našiel program, je možné si vyexportovať, ak by som to nazval, Košice, Staré mesto to bolo, Košice, mestská časť, Staré mesto. Takže Košice, Staré mesto. Tento GPX formát je vhodný aj pre Garmin alebo Basecamp, takže môžeme si to potom nahrať do Garminu alebo aj
nejakého iného navigačného programu. Takže to by bola vec okolo obchodného cestujúceho. Teraz by som chcel ukázať hľadanie kešiek popri trase. Tak napríklad skúsim takú populárnu na Slovensku je trasa, ktorá sa volá Cesta hrdinov, takže tá začína na Devíne v Bratislave, takže dám si vyhľadať na mape Devín v Bratislave, tak je tu. Vypnem kešky, nech to lepšie je vidieť. A teraz si dám pravým tlačítkom myši zobraziť ponuku obrysov turistických trás. Dám si stiahnuť. Teraz program z tejto oblasti získa cez OSM službu zoznam trás. A áno, je tu aj tá, čo som spomínal, čiže Cesta hrdinov. Nechám si ju stiahnuť, Cestu hrdinov. Aha. Dám stiahnuť znova. Chýbal mu hlavný poligón. Takže dal som to stiahnuť znova. A na mape je teraz tá trasa, vidím od Devína až po Vyšný Komárnik, kde táto trasa končí. No a teraz môjim chtíčom je vyhľadať kešky v okolí tejto trasy. Jednoducho kliknem na poligón a využijem kliknutie na... Skúsim to video s nahratím kešiek popri trase Cesty hrdinov urobiť znova, pretože sa mi podarilo vyrobiť chybu v minulej nahrávke. Takže ešte raz dám hľadanie súradníc, keďže viem, že Cesta hrdinov začína v Bratislave pri Devíne, tak si nechám vyhľadať Devín. Teraz v rámci Devína skúsim vyhľadať turistické trasy. Áno, takže tu je ponuka, ktorá sa v danej mape vyskytuje. Ja potrebujem Cestu hrdinov, takže dám si ich stiahnuť a vykresliť. No, aby to bolo lepšie vidieť, dám kešky preč. A teraz kliknutím na ponuku dostávam tu si treba všimnúť to, že aká vzdialenosť je tu zobrazená. Vidím, že určite Cesta hrdinov nemá 3,2 km, takže ťuknem na to. Mal by tu ukázať. Áno, takže toto je reálna vzdialenosť 1200 kilometrov tejto trasy, dohľadať všetky kešky. A nech mi pritom zobrazuje aj samotné hľadacie
obdĺžniky, takže program by mal začať pracovať. Áno, takže v prvom momente rozdeli trasu na 108 úsekov a stiahuje v každého úseku jednotlivé kešky v okruhu 300 metrov doľava a 300 metrov doprava. Takže ja sa zatiaľ odmočím. Tu je v praxi timeout, ktorý si vyžiadal Groundspeak. Je to reakcia na chybu 429, návratový kód HTTP prenosu, kedy treba počkať a ďalšiu požiadavku poslať až o 1 minútu. No už to každú chvíľku skončí, tak som to znova zapol nahrávanie. Takže teraz záver bol okolí Bratislavy, takže tam pribudlo hromada kešiek, ktoré určite nebudú spĺňať podmienku 200 metrov od turistickej trasy. Takže nakoniec to zredukoval na 572 a pýta sa, či to chceme zobraziť na mape. Takže áno. No a môžeme vidieť, že naozaj na tom dlhom 1200 km úseku je pomerne veľa kešiek, ktoré spĺňajú podmienku, ale ešte nie je tu ten koridor vykreslený. Dám ho vykresliť, môžem cez toto by to malo urobiť, cez tento batón. No, ukážeme si to. Koridor okolo turistickej trasy. A tak námatkou tieto červené bodky sú tie kešky, ktoré spĺňajú podmienky. Keď zobrazím ostatné kešky, vidíme, že je to tak. Takže takto funguje hľadanie kešiek popri trase. Tu je chyba v zobrazení. Mám tam chybu v tom výpočte toho pomocného koridoru. To budem musieť zistiť, čo tam je vadne, ale pre samotné určenie, či keška je blízko trasy alebo nie, to nevadí. Tak som to zatiaľ nechal tak a zverejnil som to aj za týchto podmienok. Takže to je zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť.